Veľký deň pre Vysoké Tatry. Dve z piatich nových električko-zubačiek nasadili do ostrej prevádzky. Prvých cestujúcich previezli medzi Popradom a Štrbským plesom s niekoľkomesačným sklzom. Dôvodom bol COVID a technické problémy. Vlakové súpravy pomenovali po menej známych vrcholoch Kostolík a Stredohrod. Prvé kilometre už aj s pasažiermi na trati, kde budú tieto mašinky ako doma. Je to špička svetová medzi vozidlami. Keď to porovnáme so švajčiarskými traťami, tak je to na tej istej úrovni, veď je to jeden a ten istý výrobca. Prvú jazdu si vychutnával aj 5-ročný Rastík. Zdá sa mi, že je aj taká dobrá, že je pohodlná a v nej sa aj dobre sedí. Lepšie ako tá predtým, lebo tá hrčala príliš. Aj ostatní cestujúci hovorili, čo ich zaujalo najviac. Sedadla a potom, že sa tu dá nabíjať telefon. A porovnávali vozne s ich predchodcami. Čistota, lebo tam už boli také ošuchané sedadla. A húčalo to z týchto priestorov spojovacích. Toto je tichšie. V interiéri je klimatizácia, Wi-Fi, priestor pre bicykle či lyže. Za lístok zaplatíte kartou. A zaujme aj pohľad do kabíny rušňovodiča. Celú túto jazdu vie ovládať s jednou pákou. A má tam takú malú páčku, ktorou je tempomat, ktorý doteraz v Tatrách na Tatranských železniciach nebol. Záchody vo vozňoch nemali predtým a nie sú ani teraz. Dôvodom nie je len to, že väčšinu zastávok od seba delí pár minút. V týchto extrémnych spádoch a klesaniach je problematické udržať nejaký ten štandard v tom WC aj pre toho, ktorý sám tam sedí na tej toalete. Dve hypermoderné súpravy budú zatiaľ premávať len na električkovej trati. Na ozubnicu by ich mali nasadiť o pár týždňov. Dotiahnuť musí ešte všetky v úvodzovkách papierovačky. Ikonická zubačka, ktorá premávala 50 rokov, nepôjde do šrotu. Jeden vozeň vystavia pre turistov, ďalšie dva chcú využívať na nostalgické jazdy. Sú to nádherné vozidla, tak by bola škoda, aby vlastne verejnosť zabudla na tento stroj. Staré aj tie nové, čo si spája. Výhľady, ktoré patria k najkrajším na Slovensku. Veľmi si vychutnám, mám pozerať sa z okna. Marek Vnenčák, Televízia Markíza.